Proste akcia to bola vynikajúca na počas našeho dielu. Takže my sme sa ráno stretli, každý z iného kúta. Prišli sme... Všetky kasne si doma prevrátili. Kríž bola myšlienka Rolfa, ktorý ho našiel opretý dať sviteri. Ja som ho dvakrát natrel. Teraz bolo ráno o 7. Sme sa zišli všetci v ústí doliny. Každý v dobovom oblečení, aby to bolo autentické. Starí páni sa držali s nami, pomaličky sme išli hore dolinou. Točím. Do pekného počasia sa pridali tu nám aj známi kamaráti, ktorí síce boli inak oblečení ako my, ale som pekne vidieť ten rozdiel tých 50 rokov. Prvú takú väčšiu zastávku sme mali až pod Liscom, kde sme sa čerstvili. Túto bandu horolezcov už vediem približne 20 rokov ako predseda a symbolika tohto roku je taká, že oslavujeme 50. výročie založenia oddielu. Založenie oddielu bolo v novembri roku 63. Hodina na vrchole. Ako páni? Môže. Neviem ako do polia. Potom sme pokračovali ďalej pary chvostom, kde tí starší, čo už trošku menej vládali, vyšli u Vavrouška vlastne, ako sú mohyly. A my ostatní spolu aj s Hanzim aj s Julom Rusinom sme vyšli až na vrchol. Bez alkoholu. Odložíme to na rok, hej, radšej. Nie tento, ale na rok. Nie. No, trinkem. Ja by som už dospel. Dobre, súhlasím. Hliníková škatulka, dobre? Jaj, kurva. Čo? Trinkenie, nie? Na veky amen.
Jano, myslím, že sme si pekný čas vybrali. Čo povieš? Vynikajúci. Len už, aby sme boli hore. No, ak Boh dá a nohy ak budú vládať. Ale ideme najstarší. Peknú zastávku sme mali pri bývaku pod Baníkavským sedlom, kde bol krásny výhľad na celú dolinu a už sme mali akože blízko vrcholu. Tam sme sa občerstvili a počkali všetci a spoločne sme vyšli s krížom až na vrchol do Baníkovského sedla. My sme sa k tomu ako odhodlali a som povedal, že akcia dopadla výborné, tak nás bolo 34, aj so všetkými pomocnými silami mladí ho vyniesli, my s Julkom sme robili záver, tak, vždy. No povedzte, nie je to pekné v týchto krásnych horách do jedního Kalíšťoka? Dvojvrchol Pacholi by som povedal je taký nepísaný vrchol bobroveckých horolezcov, lebo každý rok na jar tam chodíme zo severu žľabom na výstup. Práve preto, že tu chodíme každý rok na výstup, si Pachola zo svojho výškou 2167 metrov zaslúži, aby bol na nej postavený kríž. Doma boli nazvádané platničky železné, aby sa dalo sadiť do skaly. Navrtali sme to vrtačkou, tam sme to ešte trošku okorenili tým, že sme to vrtali ručnou vrtačkou. Do mě hraje pod tým dobre vykonaný práce. A prilepili na chemickú kotvu. Každý si priložil svoju skalku k dielu a završili sme to spoločným spevom našej horolezeckej hymny a spoločnou fotografiou.
na horách tie skaly, to sú mi kostoly. V dolinách sucháre, hej, to sú mi oltáre. V dolinách sucháre, hej, to sú mi oltáre. V mene celého horoleckého dielu privítať a poďakovať, že ste prišli sem po tej strastiplnej cesty a že sme toto dokázali. Chcel by som sa poďakovať v prvom rade tým, z ktorých to bol nápad, zrejme to bol Jano a Rudo. Hej. Chcel by som sa poďakovať chlapcom mladým, ktorí tento krásny kríž a ťažký vyše 2000 metrov výšky vyniesli. A som veľmi rád, že sme sa tu stretli generácie, 4 alebo 5 generácií. 70-tníkov predstavujem ja, Jano Gregor 60-tníkov, Juro náš a ostatní 50-tníkov, Maroš 40-tníkov a potom tú najmladšiu generáciu, tú 4. a 5., čo nešla ten kríž. To nebudem hovoriť, že koľký sú to, ale sme radi, že nastúpili túto cestu a po nás to prebrali. Bola to pekná udalosť a nech sa to v podstate traduje každý rok a taký retro výstup, nech sa to spraví v spoločenských tých šatách a také, no. Čo budeme živí a zdraví, nech. Keď sa sova reže do sveta, primácha náči na tom plešu, the